Volám sa Ivan Staroň. Volám sa Ester Staroňová. Prežili sme také povolanie od Pána Boha, aby sme robili s manželskými pármi. Bol to taký zlomový moment v našom živote. Mňa od malička ťahala téma vzťahov. Ako malá som študovala vzťah mojich rodičov a tak postupne som sa dostávala aj do rozhovorov o vzťahoch. Cez prácu, ktorú robíme, teda motivačné víkendy pre manželov, veríme, že tie vzťahy sa zlepšia, že sa posunú ďalej. Volám sa Ester Jankovičová, som kresťanský coach a sprevádzam manželské páry. Vidím, že táto práca má obrovský zmysel, pretože vidím páry, ktoré keď porozumejú, čo sa deje, že vlastne nejde o pravdu, o dokazovanie toho, že ty máš pravdu, alebo ja mám pravdu a teda koho pravdou sa budeme riadiť, ale ide o hlboké porozumenie. Prečo robím to, čo robím? Prečo hovorím to, čo robím? Tak keď toto pochopia a začnú si nové zručnosti budovať, tak jednoducho veľmi ťažké páry v ťažkých krízach sú uzdravené a to ma neskutočne nabíja. Ja som Draho, vyrastal som v Srbsku a na Slovensko som prišiel v 1999. Ja som Zuzana, ja pochádzam z Bratislavy. Jeden z dôvodov dosť hlavných, prečo toto robím, je, že mám vlastnú skúsenosť z domu, kde moji rodičia sa rozviedli a nemali možnosť, nemali pomoc. Tak ako zdravé sú naše rodiny, taká zdravá bude aj celá naša spoločnosť. Som Renáta Sochorová, vydatá 32 rokov. Ja som Vlado Sochor a už 32 rokov sa starám o svoju manželku, aby sa cítila šťastná, prijatá a prežívala také rodinné bezpečie. Prácu s manželskými pármi robíme asi preto, lebo vidíme naozaj zmysel v tom pomôcť iným a priniesť im možno nápady, inšpirácie a podnety preto, aby svoje manželstvo mohli žiť naozaj hlboko, osobne, aby prehlbovali svoju blízkosť. Vnímame, že dobré manželstvo sa neudeje automaticky. Nie je to niečo, čo sa samozrejme stane tým, že si povieme svoje áno. Je to proces, do ktorého potrebujeme vkladať úsilie a o ktoré sa potrebujeme starať a prinášať inšpirácie iným manželským párom. Mať príležitosť stretnúť sa s inými, ktorí riešia podobné veci, ako riešime my, vnímame ako veľmi obohacujúce.